Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videjku a dneska sa budeme pýtať kamaráda o futbalové otázky. Takže môžeme ísť na to. No takže, radšej máš Bayern Mníchov alebo Paris Saint-Germain? Bayern Mníchov. Real Madrid alebo Barcelona? Madrid. Ako povedal Madrid? Zopakujem. No, Chelsea alebo Manchester City? Chelsea. Keby si mohol vybrať jedného hráča, ktorého máš najradšej, tak ktorý to bude? Karol. Mníchova. Zaujímavý výber. To som nečakal. Alebo Harry Kane. A keby si mohol z Bayern Mníchova nejakého hráča vyhodiť, tak ktorého by si vyhodil? Nemôžem povedať, lebo mne sa tam ľúbia všetci, ale tak, ja neviem. Takže tebe sa ľúbi aj Nicholas Jackson. Aj toho by som tam ešte nehal, no. Ale teraz si dať... No, toho by som tam nehal. Pretože lebo on sa preslávil takým jedným, on sa tak preslávil, že je tak, že nevie, vždycky keď ide dať gól, že sa netrafí, tak tým sa preslávil. Ja viem, no. No. No ale Bayern Mníchove celkom mu to tam ide oproti Chelsea, keď bol. Mníchove sa darí každému, aj Diasovi. Hej. Aj tomu sa dobre darí. No. Jaká je ďalšia otázka? Keby si máš vybrať medzi Jamalom a Bapem, tak ktorého by si vybral? Pape. Dobre. Keby si sa mal rozhodnúť, že kto má skôr ukončiť kariéru. Takže Modrič má skôr ukončiť kariéru alebo Messi? Messi. Dobre. Keby máš nejaké lístky na futbalový zápas, môžeš ísť na hociaký futbalový zápas, tak na aký by si šiel? Bayern Mníchov a Barcelona proti sebe. Hej a fandili by ste Bayernu, ako vás poznám. Jasné, fandil by som Bayernu, bola Barcelona. Máte aj jeho dres? Áno, mám. Filip, povedz, čo urobíme, keď pôjdeme do Barcelony? Budeme kričať. Áno. A nebudem tu radšej vysvetľovať, aby som tu radšej nadávať, lebo aby som nemal problém. Aby niekoho neurazili. Áno, a potom my ešte nemáme radi, my ešte nemusíme tak Paríž, sa vám priznáme, hej? Nič proti tým ľuďom, čo fandia tomu klubu, každý fandí niekomu inému. Ale my máme takýto názor na tie kluby. A presne tak. A tí hráči sú tam talentovaní, vidím, áno. Hráči sú tam celkom fajnoví, ale ten klub samostatne klub sa mi nelúbi. Mne sa napríklad nelúbi Barcelona, lebo sa mi tam nelúbia niektorí hráči, ako sa chovajú. A tak, napríklad. Alebo Paríž. Sa mi nepáči, že nám zranili Musialu. Napríklad. A Filip teda povie svoje názory na nich. Takto. Vždycky sa hádate, keď sa hrá La Liga alebo niečo také. Vždycky sa hádate, či je lepší Yamal alebo Mbappé. Čo s tým dosiahnete, že kto je lepší? Obidvaja sú podľa mňa talentovaní, len Yamal v poslednej dobe je taký strašne agresívny, neviem prečo. Súhlasíte, Sebastian? Hej, alebo napríklad Filip, keď hralo Slovan Bratislava proti Trnave. To isté. To isté, presne tak. Akože nechcem uraziť Trnavákov, ale strašne mi prídu takí
futbalový, taký, že by robili všetko pre futbal. Všetko, presne, no. A ty neobhajujem ani Bratislavu. Bratislava je tiež taká. To je to najväčšie derby na Slovensku, no. Tak, A tak. to aj v hokeji je to isté. A v Česku zase by ste mali najväčšie derby Sparta, Praha a Slavia. A to sú takí istí, no. Ale keby som si ja mal vybrať komu fandi, tak radšej Sparte ako Slavii. Dobre, Filip, budem sa teraz za teba pýtať otázky. Dobre. Jamal alebo Kane? Kane. Rafinha alebo Modrič? Modrič. Filip, objasni mi, prečo nemáš rád Rafinhu. A niekdy som ja akože je to dobrý hráč, pekne, darí sa mu tomu hráčovi, OK, ale ja ho nemusím. A nemusím ho kvôli tomu, že raz sa správa úplne ako miláčik, raz sa správa ako agresívny. Neviem prečo. Ale nehovorím, že zas hrá zle. To je tiež pravda. Napríklad sú takí, no Zhovor, zopakuj to. Čo? No to, čo si vravel, lebo som to slihol, lebo mi tam vyšla reklama. Jaj? No. No, že Jamal mi akože nič proti Jamalovi, ale príde mi, že v poslednej dobe viac vysmešný, ako bol. No áno. Oni, keď hralo tedy Portugalsko, Španielsko, tak on ani Ronaldovi nepodal ruku, ako na konci. Však to. A teraz najbližšie majstrovstvá sveta, Filip. 2026. Kto vyhrá? Čo si myslíš? Francúzsko, Anglicko alebo Portugalsko? Kto má z týchto najväčšiu šancu? No, ja som taký objektívny. Ja vždycky som fandil v Chorvátsku, ale keď vám môžem povedať, tak by som ešte doprial aj okrem Chorvátska Portugalsku alebo Anglicku a Francúzsku. Ja som fanúšik bol. Aj som Portugalska, ale skôr by som to doprial. No, však. Presne tak. Ty vyhrali v roku 2018, takže ty by nemuseli vyhrať. Henty tam, tí Argentínci, ty vyhrali 2022, takže teraz by mohli Portugalci napríklad vyhrať. Ako Francúzi a Argentíčania by už nemuseli vyhrať. Ja by som doprial buď Chorvátsku, Portugalsku alebo Anglicku. A tiež ja nemám nič proti Argentíne, ale ako mi není pochutí. Neviem, nezaujíma ma ten štát, ani tí hráči v nej. Chcem sa ťa spýtať, keď bude derby Chorvátsko-Anglicko, tak to budeme sa celkom hádať. No práve, no. Modrič Kane, že? No hej. Modrič Kane. Ale toto je Modričové tiež posledné majstrovstvo. Áno, však posledné má Neymar, čo som sa dozvedel. Messi, Modrič, Lewandowski a De Bruyne. A De Bruyne, ale to ešte nie je potvrdené, hej? A ty určite tí štyria. A ty určite tí štyria, áno, hej. A kto myslíš, kto bude najbližší na Ballon d'Or, ale tí kandidáti? Kandidáti, keby som mal kandidáti, teraz je... Ja myslím, že Karol bude dobrá konkurencia. Kandidát tam bude určite Mbappé, Kane, Haaland. To bude určite kandidát na zlatú loptu. Týchto troch najviac teraz typujem. Jamal? A Jamal, presne tak. A mohol by aj ten Karol, keď bude takto sa snažiť. A ešte ako typujem Rafinha, no. No. Lebo Filip, ako vnímaš predstup, čo sa stal pred niekoľkými mesiacmi Donnarumy z Parížu do Manchesteru City? No, počkaj, ti odpoviem. A ešte by som tam pridal do toho nominácie Ballon d'Oru Dembeleho. Dobrá odpoveď. No, povedz. Dobre, potom čo sa vyjadrím tomu Donnarumovi. No, takže Donnarumma takto... No, Paríž urobil podľa mňa chybu. Prišiel tam branka z Lille. Prosím vás, ja vám ho ukážem, ktorý. Presne ako vidíte Lukáša Chevalier. Tak ten, jak sa k nemu vyjadrím, no tak ten presne tam prestúpil. A keď prestúpil z Lille do Paríža, tak oni chceli Donnarummu, no už povedali si, že nepotrebujú ho. Tak ho poslali do Manchester City.
ale podľa mňa teraz formovo, Urobili chybu. Urč- Urobili veľkú ale chybu. určite teraz formovo je Manchester City lepšie ako Paríž. Formovo teraz má formu lepšiu, takže podľa mňa aj spravil dobre. Ako si vnímal Filip deň, keď neboli... Jak sa volal? No, jak sa volal Filip, ten, čo zomrel? Jak sa volal? Diego Jota. Diego Jota. No, Jota. Ten deň, keď zomrel, ako si to cítil a ako si sa to dozvedel? No na začiatku, keď som kúkal, keď som si obzeral videa na TikToku, Instagrame, na YouTube, tak tam som si kúkal videa. A tam bolo, že Milko boli videa, že zomrel. Áno, a ja si hovorím, že to bude určite nejak vymyslené. Potom sa kúkam na internet, ďalej, je to tam napísané. Tak už som začal tomu veriť a bolo mi ho ľúto celkovo, hej. Ja som to tiež takto isto, no, že ja som bol práve vtedy na dovolenke a tam to každý riešil, no. Ako chudák, podľa mňa, lebo Liverpool stratil strašne, podľa mňa, útočníka. Možno hrával často na lavičke, vedel sa s tým mieli dobre, ale keď sa niekto zranil, bol pre nich strašne dôležitý. Keď sa niekto zranil, mohol byť v základnej zostave. A teraz... A otázočka. No. Kto? Čo to mám jaj? Ako sa volal jeho brat? Andrej, či jak sa... A ten s ním tiež zahynul, vieš o tom? Ten tiež zahynul, áno, ale on hral v druhej portugalskej lige, som videl. No dobre, no toto máme takto všetko. To by bolo všetko, vidíme sa pri ďalšom videjku. Nevieme ešte, kedy vyjde ďalšie videjko, ale dúfam, že vyjde niekedy. Možno počas prázdnin, no. Inak, Filip, keď budú jarné prázdniny, tak môžeme zase natočiť to video, no dobre, to nedáva. Dobre, no, tak sa lúčime a čau.